Na čom pracuješ? Chcela by som z rentgenu rany určiť druh vražednej zbrane. A ja nájdem vraha pomocou zbrane. A za toto vám ľudia platia? Čo tam chcete? Ruky na hlavu! Odhoďte zbraň! Nestrieľajte! Prečo taký dobrák skončil takto? O čo ti ide? Vždy to býva manželka. V tomto prípade máme dve. Hovoril som vám, že si to nevymýšľam. Kde ste? Prosím, pomôžte mi! Čo teraz? Teraz spravíme tú jedinú logickú vec. Zistíme to. Bostonské vraždy. V sobotu a nedeľu o 19:00 na Markíza Krimi.